Som tu Alex a tu je za mnou Šimon. Čaute. A neviem, ale ja som dostal tieto tu veci a aj čapku som dostal. No to poďme. Toto je Skyblock, no není to je Skyblock P map, tak sa to na Mapsom CFP tak sa to hovorilo, ale vidím, že to nie je Skyblock, no tak poďme sa pozrieť. Toto je náš prvý... Toto je naše prvé video spolu, čo natáčame. Áno, nedávajte nám prosím dislajky, lebo to je naše iba prvé video. Ale keď budete nám dávať lajky, tak my vám budeme dávať viac a viac videí. Však Alex? Hej. No, sme síce iba druháci. Hej, to nevadí. Ale tu som vonku. Ale veľmi dobre vieme hrať Minecraft. Hej, no poď tu ale tu je taký rebrík. Veď ja viem, že tam chcem ísť. No ale sa nedá vyliesť. Ja. Dá? Nie, počkaj. Potrebujem drevo. Som tu hore. Dá sa. Hej, poď tu. Počkaj, idem. A tu, čo je tu? Hej, dá sa. A čo je tu? Jej, toto je tiež farma. Tu budeme chodiť. Dobre, Alex nezabudol si, že natáčame. Vedia. No. Nezabudol som, vedia, viem. No poď. No. Ale... Hej, nevadí. Za chvíľku príde noc. Áno, Tak večer. poď. Tu budeme spať, vidím. Budeme spať, ale... No, nebudeme spať, čo je v Česku. No, super. No, super. Ale... Keď nájdeš vlny, tak urob Ja mám postele. Počkaj, ja mám jednu vlnu, mám u seba. Jej, 2 vlny a ešte potrebujeme ešte 5. Ale toto tu je vlnové. Nedá. Ja všetko dám do Česky. Ja všetko. Takže do druhej dáme všetko jedlo. A Alex, že chceš čo mať na zombikov? Vedie to na zombíkov. Áno. Ja si už zoberiem hneď. Počkaj. Ja, druhé poschodie. Je? Je. Super. A tu je baňa. Hej. Tu som. Alex, poď hore. Počkaj, idem. Ja si zoberiem krompač. Poď hore. Idem. A pozri. A tu je baňa. Choď do bani. Idem. Ešte nájdeš dačo. Tu je Česká. Dobre, a čo v nej? Nie veľké veci. A drevo. A sekerka. Super. Crafting. A tu už není nič. Dobre, ale môžeme tu chodiť. Hej, môžeme tu A chodiť. máme tu aj tortky, to je super. Takže, milí diváci, prepáčte, že takto rozprávame, ale dávajte nám, prosím, Alex, poď ešte hore. Dávajte nám, prosím, za toto video lajky, aby sme mohli robiť iné a iné. Keď pozbierame 10 alebo 20 lajkov, no tak urobíme také ďalšiu časť. Áno. No, Hej, urob si z kameňa meč, aby si mal. A vyndem. ale kde je kameň? Dobre. Dobre si. Kamene a stick nemám. Hej, pozri sa. Dobre. A meč? Jeden? Hej, jeden. Dobre. A kde si? Ja už tu. A kde? Tu. Red. Aha. A dávaj pozor, please. Dobre. Ale tu sú zvieratka. Ja viem. Hej! 2 ovce! Ale 3! ja viem. No a oni nám môžu dať ženu. Kde si? Creeper. Kde si? Tu. Počkaj, ja ho zabijem. Tam je. Pozor! Zomrel si. Haha. No, Zomrel tento tu, Šimon. ale už som tu späť. Čau.
Čau. Ender! Za tebou! Tam v lese. Enderman! Ja sa strašne bojím, ja idem vnúka. A ja? Máš môj meč? Mám. Ja idem nahor na poschodie. A budem sa na neho pozerať. A ja idem nahor na poschode. Ale nie na úplne horné. Veď ja iba tu. Lebo tu sú okienka. Ja do bani idem. Ale tu je... Ja som v bani. Idem aj ja. Počkaj, poď do bani, dám ti meč. A to je... Počkaj. Máš aj sticky. Stick. To je čo? To sú také paličky. Mám. No to daj dve. A meč. Hej. Dve. Mekčíkom. Dobre, ja idem vnúka. Idem si urobiť krumpáč. Lenže tu nie je kameň. Kamene má zakazili. Dobre. O, toto je tu super, toto si tu ani nevšimol. Prosím? Pozri sa tu a také. No veď to som vravel, že je balkón. A počkaj, a čo je v tých čestkách? Moc? O, aj tu je ešte dačo. Jaj. To nie sú čestky, či? Je crafting table dole. Tam Zombie. vidíš Ender. Tam je Ender. Hej, vidím ho. Aj zombieho. Ja idem vnúka. Ja už, mne už nie treba jesť. Teraz, no ešte si dáme také 4 minútky, aby sme to mohli už ukončiť. 10 minútové. Nie, ešte viac. No tá ešte viac. Uvidíme, že dokedy. Prepač. Wow. Ale kde je jedlo? Ja si dám zemiačky. Ale zemiačky musím viac. Ne. Počkaj, ja potrebujem železo. Potrebujem železo. Idem na Maďu. Počkaj, ja všetko dám do česky. Ja idem ťažiť. Ja idem do iných týchto. No toto je naše prvé video. Ako ste už počuli. Ja idem do iných domov. Ale je tu dačo. Lebo si vonku a počujem ťa zombíkov. Lebo som zabil zombíka. Hop. Ale... Čo, ja som pri týchto, pomôž mi! Jak mi pomôže? Počkaj, idem hore. Ja nie som hore, ale tu. Kde? A to si kde? Ja aj pri to tu. Ja už, nemusíš, tu je toto. Zvieratá. To je toto zvieratá. Ale ja chcem to si... Na skybloku. Musím to prežiť. Ja som super táborek, ktorý sa Počkaj. volá Skyblock. Ja dačo tu chcem sa pozrieť, že jak to, čo. Takže ja chcem zbadať Endermana a ho zabiť konečne. Počkaj, dobre, zmena strecha. Ja aj tadiaľ, toto tu čo? Počkaj, ja potrebujem jeden klompač. A kde je Ender? Ja som... Tam je pavúk. Pavúka musí zabiť. Ja som tu na streche. A vidím raz, dvoch zombíkov a jeden kostlivec, Juj. ktorý má... Ale to je super, lebo keď ho zabijeme, môže nám dať hru. Môže, No môže. ale nemusí. Ale jak sa dáva? Ja chcem ísť... No ale... No super. Kostlivec, naozaj, tam je No kostlivec. je. No to nevidíš? Vidím. A potom? Tu čo je? Á, O, tu som prišiel dnuka. Tu čo je? aj tvariť. Počkaj. Tu dačo je zvláštne. Toto je... Ježiš! Čo? Jaj, toto je toto. Zombie! Ten sorry. Zabij ho. Ja nemôžem, ja sa bojím. Počkaj, ja ho zabijem. On je vonku pred našimi dverami. Aj zadu je. Jeden, nie. Hop. Ale rýchlo. Veď už idem. Tam. Ideš tam. Tu mi.
Ideš tam tu. Už není. Je. Ja aj na druhej strane. Na druhej. Pozor. Si tam tu. Rozdelíme si ho. Bum, hotovo. Áno, víťazstvo je naše a teraz všetci budú Ale zombie, umierať. ani ty zombie ho nevieš ani zabiť. A ja sa bojím. Jaj. Ale Endermana už by som zabil, ale ty máš bug. Nevadí. A počkaj. Ja by som išiel na skeletona, ale ja potom idem na ňoho, čo sa mi nechce. To nie je železo, mám voľu. Ale železo potrebujeme, že? Alebo nejdeme ťažiť a vyťažíme železo. No a kde chceš? Tam v bani, No vieš. to poď. Tam Ja hore? nie, ja idem do iných týchto. Dočkaj. Ale ja si musím ísť pokrumbať do bani. Tak choď. Dočkaj ma. Tu sú iba dve. Pozri sa. No. A ja som tamto. Ja viem, v ktorom. Čo je v našom dome. Takže, koľko? A 1 minút. Pozri sa tu. Ešte koľko minút, Alexko? Už je 11. Ale ešte koľko minút budem na to? Taci. No, ešte 3 minúty. Alebo 4 do 15. Dobre. 4 minúty, ešte budeme natáčať. Zdravím vám. 20 lajkov. Super. Aby... A nemusíme dostať lajky. Nemusíme, my furt budeme natáčať ďalšie videá, ďalšiu Dobre, časť budeme furt. natáčať videá ďalšie, ale... Ale prepač, viackrát budem ja natáčať, lebo tento tu Messi, nebudem sám furt s tebou, lebo tento tu Messi si musí stiahnuť. Veď netadiaľ, Šimon. Kde? Tam je chlebík, pozri sa. Aj, nechaj to tak. Daj to naspäť toto. Dobre. Ale oni sú také? Neviem to hovoriť. Ale ja to idem zabiť tú ovcu, aby už som mal vôľu. A potrebujem 2 želez. Ja mám 3 voľby. Ona mi dala 2. Dobrá. Dobrá si. Idem urobiť postielku pre mňa. Ideme. A ešte potrebujem 2. Ale ja potrebujem... 1, 2, 3. Crafting table. A ja potrebujem. Pozri tu, čo mám. Alex, pozri, čo mám v ruke. Ja som dole. To čo chceš? Jej. A ja viem si už urobiť posteľ. Čo, ty si zabil ovce? Ja zabijem. Ale... Ty utekla hore, vidíš? No. Všetko ti utečie hore. Milión ovce sú. Ešte 2 minúty. Kde tak utekajú, ako keby zbláznené. Čo? Dobre, ja mám 2 a ešte posledné. Slovo používaš 5 krát za rok. Čo? Či ne 5 krát. 500 krát za rok. Čo? Bláznené. Hej, ja viem. Bláznené. Alebo Už toho mám zbláznená. dosť, alebo vidím jedno zbláznená, jak naša služba. Čo? A nepoviem e-mail. Pozri sa. Tak poď si urobiť posteľ, keď už máš. Vonku je crafting table. A Čo ja potrebujem jesť? Ja rýchlo potrebujem jesť. počkaj, poď hore. Ja nemusím, lebo ja u seba mám. Počkaj, na druhé poschodie si daj posteľku. Ja už mám. Na druhé poschodie. Hej, kde som ja? Tam, kde som si dal. Ja si chcem upiecť stejky a máme uhlie. Počkaj, máme tu dám 2 uhlie. Uhlie sa. Ty chceš uhlie? Ja už mám. Peci sa mi pečú stejky. Pozri.
Hej, to nie je steak. Takže To není steak. není. Takže my by sme to mohli teraz ukončiť. Nie, ešte nie. Ešte. No hej, mohli by sme to ukončiť a dovidenia v ďalšej časti. Takže čaute.